taký nejaký ten záujem o tú históriu, to začalo v rannom detstve, v veľmi rannom detstve. Nás zašibrávali na nejaké hrady, zámky sa pozerať. A som začala vlastne šiť tie kostýmy a to bolo asi tak pred 2 rokmi. Odtedy to pokračuje. Potom by som to rada tieto kostýmy išla študovať na Vysokú školu výtvarných umení. Taký najväčší sen je ušiť nejaké a navrhnúť kostýmy do nejakého veľkolepého historického filmu alebo pracovať ako návrhárka.